Čaute, dneska mi prišla objednávka z Na Maximum, tak vám ukážem, čo objednávam ja. Po prípade sa môžete troška inšpirovať, čo si objednať a tak ďalej. Tak, toto je moja objednávka. Mám tu klasický multivitamín. Mal by to byť taký základ pre každého, kto má nejaký ten výdaj energie, lebo to telo má troška vyššie tie nároky na tie vitamíny, minerály, pokiaľ tvrdo cvičíte. Takisto BCAčka, ochutené, neochutené. Je to v podstate taký základ, keď mám extrémne ťažké tréningy na tú ochranu svalovej hmoty. Troška mi to zlepší regeneráciu. Mám tu ďalej hydro so stupňom hydrolýzy DH32, čo znamená rýchlu strebateľnosť. Dávam ho samozrejme iba po tréningu. Ďalej tu mám micelárny kazeín, ktorý dávam pred spaním kvôli tomu, že ten je opačne ako hydro, je pomaly straviteľný. Micelárny kazeín sa trávi 6 až 7 hodín s tým, že to kombinujem aj so zdravými tukmi omega-3 plus nejaké tie orechy a tak, ktoré ešte predĺžia to strebávanie aminokyselín. Ďalej tu mám VPC 80. Tuto príchuť som ešte nemal, je to nejaká nová príchuť, tak som si objednal, lebo som zvedavý. Myslím si, že určite bude výborná, lebo príchute teraz Na Maximum sa celkom daria. Objednal som si low fat kakao na také dochuťovanie potravín. Samozrejme, keď mám zvýšený prísun bielkovín, dosť to zaťažuje pečeň, takže niečo na pečeň ako prevenciu. A posledná vec je instantné osené vločky. Čo mávam na raňajky, sem tam si dávam klasické osené vločky, sem tam tieto instantné, spravím si z toho takú ovsenú kašu, zalejem to vriacou vodou, dochutím to už tým proteínom a tak. Takže takto objednávam ja, samozrejme mám kopec iných doplnkov výživy a tak ďalej. Na budúce už sa posnažím pridať nejaké video z tréningu a uvidíme, čo ďalej. Dobre, tak vám ďakujem, že ma sledujete a tešte sa na ďalšie videá. Čaute.